V Levockých vrchoch stavajú ďalšie protipovodňové hrádze. Ide o suché poldre na ochranu obcí a miest v podhorí. Fungujú tak, že zadržia povodňovú vlnu a potom ju postupne vypustia. Počas bežného stavu majú hrádze aj ďalšie využitie. Prvé tam postavili pred 10 rokmi po povodni, keď boli zaplavené aj ulice v Kežmarku. Pred 15 rokmi Kežmarok pripomínal Benátky. Voda v uliciach však nebola z rieky Poprad, ale z jej prítoku Ľubice. Prišli dokonca aj politici. Prvý sľuboval 5-metrový polder. Ja som nevedel, čo to je polder. Nič sa nerobilo. Prišiel rok 2014 a nás vytopilo znovu. Na dom umiestnil tabuľku s čiarou, pokiaľ siahla voda v júni 2010. Nadlho to bola trauma pre každého, koho voda ohrozila. Vždy, keď pršalo, sme utekali pozerať na most, aké je hladina vody. Teraz Kežmarok chráni sústava hrádzí, suchých poldrov v Levockých vrchoch. V lokalite bývalej obce Ruskinovce stavajú najväčší z nich. Zadrží takmer 109 000 kubických metrov vody. Väčšinu roka však bude suchý. Ak dôjde k vysokým zrážkam a k vzniku privalovej vlny, tak tento polder vlastne má za úlohu túto privalovú vlnu zastaviť a voda sa hromadí v poldri. Keď nie je momentálne zaplavený, tak my ho využívame jednak na výpas hovädzieho dobytka alebo na výrobu krmovín pre hovädzí dobytok. Takto začiatkom júna zachytil už postavený polder povodňovú vlnu nad obcov Ihľany v okrese Kežmarok. Do konca roka k 11 existujúcim hrádzam dobudujú ďalších 14 za 14 miliónov eur z peňazí Európskej únie. To, čo teraz robia, je na storočnú vodu, čiže asi sa už nedožijem tak veľké povodne. Vojenské lesy a majetky hovoria, že ak by aj v budúcnosti mali možnosť získať peniaze z fondov Európskej únie, tak by v podobných protipovodňových opatreniach pokračovali aj v iných lokalitách Slovenska. Z Levockých vrchov Milan Velecký, Slovenská televízia.